A raz, kráľ a... náhodou kráľovna žili spolu šťastne. Prišiel čas, keď sa kráľ musel odobrať od svojej rodiny, bol starý, chorý, nevládny, ležal a tak sa náhol tej kráľovnej a hovorí, máme piatich synov. Áno. Štyria sú vysokí, štíhli, blondiaci, ten jeden je malý, čierny, škaredý, kučeravý. Tak povedz mi, ten malý, čierny, škaredý, kučeravý. Ale pravdu, je to môj syn, alebo to nie je môj syn. Král sa rozplače, chytí ho za ruku a vraví, je to tvoj syn. Král šťastne zomrie, ona prečesie vlasy, vlási, poda, vraví, dobre, že sa nepýtal na tých štyroch. <laughs>